Automatický externý defibrilátor od európskeho výrobcu značky SaverOne sa nachádza tiež v ochrannej praktickej prenosnej taške. Tento defibrilátor je odolnejší a preto je vhodný aj na prenos v aute. Vďaka hlasovému sprievodcovi v slovenskom jazyku a vďaka jednoduchým piktogramom nás prístroj bude inštruovať k nasledujúcim pokynom. I hneď zavolajte záchrannú zdravotnú službu. Zachovajte pokoj a riadte sa týmito pokynmi. Ak pacient nereaguje a nedýcha, uvoľnite odev a odhalte hrudník pacienta. Prilepte elektródy. Rozbalte elektródy a obrázky na nich si pozorne prezrite. Odlepte z elektród ochrannú fóliu. Prilepte obe elektródy na odhalený hrudník pacienta podľa obrázku. Záruka na prístroj SaverOne je 6 rokov, expirácia batérie 4 roky a expirácia elektród 2 roky.